Na tom ročním festivalu nastupia 7 ruských národných orchestri zo všetkých našich kulturno-umetnických družstvov, ktorí ich majú, i zo Petrovcov zo Chorvátskej, a nastupia i ešte 3 orchestri slovácké i horvátske zo Šídu i v revialnej časti tamburového orchestra Ravnica zo Subotice. Jak organizátor pojašňal, budze kolo 200 účastníkov i hostov so štandami i združenou ženov zo Šídu, Bikiču, Berkasova i Bačincov. Na sobotu 5. septembra na 18 hodin bude naštiva podobovej výstavy, na 19 počatok festivala, a potom i tradicijne druženje učašnikov i hostov u Pinjvici, Vinariji, DOO Ruski dvor.